Dobrý deň, volám sa Kristýna Cmerová. Ako občianske združenie Odbočka sme si pripravili projekt Zážitkové učenie, prostredníctvom ktorého by sme chceli deťom pripraviť priestor na obohatenie ich vzdelávacieho procesu. A plánujeme pripraviť 10 trojhodinových workshopov pre deti vo veku od 7 do 12 rokov počas školského roka na témy ako príroda, ekológia, vesmír, fyzikálne a chemické pokusy a pohybové a kreatívne aktivity. Plánujeme spolupracovať s Kalokagatiou a radi by sme oslovili aj študentov Trnavských univerzít a tretí sektor s cieľom zabezpečiť čo najkvalitnejších lektorov. Preto budeme veľmi radi, ak nám počas hlasovania o projektoch participatívneho rozpočtu dáte váš hlas. Ďakujem a pekný deň.